Čaute, je piatok, vonku je krásne a ja sa teším, že ste sa zase zastavili u mňa. Som Ola, milovníčka sladkého, to znamená, že som na správnom mieste. Dnes sa dostávame k mojej najobľúbenejšej časti a to je zdobenie torty. Túto si objednal jeden starší pán pre svoju manželku k narodeninám. No nie je to krásne? Veď o lásku sa treba vždy starať. A ja som im kúpila jeden špeciálny nápis, aby bola torta úplne dokonalá. Nie. Nie. Ono je to zlomené. Nie, prosím, veď... Pane, prečo sa mi toto deje? Čo mu mám dať teraz, holú tortu? Stihnem ešte niečo kúpiť na... Veď on je tu o pár minút. Dobre, tak ja to len... Tadá! Nie. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Počuješ? Prosím ťa, pane. Prosím. Vlastne áno. Ja tu mám svoje cukríky. Povedz mi. Preto vám hovorím. Verte, že všetko, o čo v modlitbe prosíte, ste už dostali a budete to mať. Že ste už dostali. Máš pravdu. Máš pravdu. Dôverujem ti. Ja viem, že si tu so mnou a ja viem, že sa postaráš. Ola! Ola! Tu si! Dnes som bola v lese a natrhala som takéto krásne kvietky. Pán Boh mi povedal, že ťa možno potešia. To je pre teba. Ďakujem. Tak to dobre sa ty staráš.